Pekné popoludne všetkým. Vážené publikum, volám sa Jakub Popovič a ako už bolo spomenuté, tak som z Ústavu udržateľnosti a produktovej ekológie tu na VŠKT v Prahe. A v rámci práce na ústave som pomáhal s rešeršou, ktorá sa zaoberala práve sklárstvom v Českej republike, kedy sme sa na neho pozerali z pohľadu nakladania s odpadmi. Čiže v krátkosti vám predstavím tú rešerš, čiže si povieme nejaký kontext, potom nejaké tie spôsoby nakladania s tým odpadom a z toho vyplývajúce závery pre tento segment. V úvode môžeme povedať, že Česká republika má teda dlhodobú tradíciu v sklárskom sektore, pričom ide o stabilné odvetvie, pričom keď sa pozrieme na nejaké ekonomické, ale aj odpadové štatistiky, tak tam vykazuje stabilné trendy. Ak sa vlastne oprieme o nejaké dáta z produkcie, tak tie sú stabilné a za rok 2023 český sklársky sektor vyprodukoval vyše 1 milióna tón sklárskych výrobkov, pričom ten samotný proces je sám o sebe materiálovo a energeticky náročný, avšak už vyrobené sklo nepredstavuje nejakú veľkú environmentálnu záťaž, ale skôr cenný druhotný zdroj, ktorý je možné využiť. A tým sa vlastne dostávame k recyklácii, ktorá je pomerne úspešná v kontexte Českej republiky, keďže už čo sa týka z legislatívy Českej republiky, ale aj európskych smerníc, tak sú tu isté recyklačné ciele pre obalové sklo už za tento rok, ktoré je 75%, a to Česká republika plní už pár rokov. Pričom opäť, ak sa oprieme o dáta, tak za rok 2023 bolo vytriedených približne 203 000 tón obalového skla, podotýkam iba obalového, keďže na to sa to vzťahuje. A z týchto 203 000 tón obalového skla smerovalo do recyklačných liniek približne 77%. Ide o dáta, ktoré poskytla Česká republika Eurostatu. No a vlastne ako prebieha ten proces a samotné požiadavky na kvalitu, tak samotná výroba skla, viete si predstaviť, funguje tak, že máme primárne suroviny, ktoré sa rozstavia, vyfúkne sa to sklo alebo sa nejak inak technologicky upraví podľa toho, o aké sklo ide. V tomto prípade, ak recyklujeme sklo, tak sa najprv musí vlastne odobrať z toho odpadového toku a následne predupraviť, čím získame nejaké sklenené črepy, pre ktorých musíme dbať práve na ich kvalitu, keďže môžu obsahovať nejaké kritické znečistenie z toho odpadového toku, v ktorom sa môžu nachádzať, čiže ak pochádzajú napríklad z nejakého komunálneho odpadu. A tým kritickým znečistením môže byť práve nejaká keramika, kovy, plasty alebo nejaké ďalšie zložky odpadu, ktoré majú negatívny dopad na výsledný výrobok a môže vytvárať nejaké bubliny, farebné odchýlky alebo napríklad takých hliník môže vytvárať nejaké inklúzie v tom výslednom produktu. Práve na to sú využívané rôzne triediče, napríklad optické, ktoré fungujú na základe či už nejakej fluorescencie, infračerveného žiarenia alebo UV žiarenia. Tento proces má samozrejme aj mnoho environmentálnych prínosov, pričom tým základným je, že šetríme energiu. Kľúčovým zistením je, že tieto črepy, keď sa používajú, tak výroba z nich vyžaduje len 40% energie oproti výrobe z primárnych surovín, pričom literatúra uvádza, že každých 10% pridaných črepov do vsádzky znižuje tú energetickú náročnosť o približne 2 až 3%. To sa automaticky prejavuje aj v znížení emisí skleníkových plynov v prepočte možno na ten oxid uhličitý zo spaľovania palív. No a nakoľko sme si mohli všimnúť, že k recyklácii smeruje iba 77% toho odpadového skla, tak ďalej sa to sklo môže ocitnúť na skládke alebo sa energeticky využiť, pričom skládkovanie je najmenej výhodné a najmenej preferovaná možnosť, čo sa týka nakladania s odpadným sklom.
a aj vlastne česká legislatíva zakazuje jeho skládkovanie od roku 2030. Čiže sklo sa nachádza vo vyhláške, ktorá vlastne zakazuje jeho skládkovanie kvôli jeho recyklačnému potenciálu. Ďalej sa môže toto odpadné sklo dostať cez nejaké odpadové toky aj do zariadení pre energetické využitie odpadu, avšak to na ne zohráva nejakú významnú, nejakú dobrú rolu, pretože má nízku energetickú hodnotu a v zmesi toho komunálneho odpadu predstavuje zložku inertnú, ktorá zvyšuje potrebnú energiu na to rozstavenie toho komunálneho odpadu, ktoré sa práve spaľuje a ktoré je energeticky využité, čím vlastne znižuje efektivitu toho procesu, čiže nie je veľmi výhodné, aby tam to sklo bolo. No a veľmi takým kľúčovým zistením bolo, že v rámci nakladania s odpadmi, to sme sa doteraz bavili čisto iba o obalovom skle, ale máme tu aj jeden veľký segment, ktorým je označovaný ako ostatné sklo a na základe dát z Asociácie českého sklárskeho keramického priemyslu ide o sektor, ktorý v roku 2023 vyprodukoval obrat vyše 5 miliard korún, avšak keď sa pozrieme na nejaké odpadárske dáta, tak je veľmi náročné dohľadať, kam smerujú, čiže máme tu nedostatok dát. A aby som ešte spomenul, tak to ostatné sklo je široká škála výrobkov, či už ide o nejaké technické sklo, laboratórne sklo, nejaká bižutéria a tak ďalej. Čiže aj proces ich výroby je rôzny a môže sa odchyľovať v nejakých drobnostiach. A vlastne tento nedostatok dát nám tak možno zahmlieva pohľad na reálny stav toho sklárskeho sektoru a jeho dopadov na životné prostredie a naše okolie. A teraz by som dal ešte odbočku k súvisiacim odpadom, ktoré môžu vznikať, keďže doteraz sme riešili iba črepy, tak máme tu aj sklenený prach, čo sú vlastne frakcie, ktoré majú menej ako 0,15 mm, ktorých častíc majú menší priemer ako tento údaj. A tie sa môžu využívať práve aj napríklad v stavebníctve, že už opúšťajú ten sklársky sektor a môžu nahrádzať iné zložky v rámci nejakých ultra vysoko kvalitných cementových kompozitoch, čo uvádza literatúra, čím opäť sa znižujú emisie a aj výrobné náklady výroby toho primárneho materiálu. No a teda záver, tak Česká republika, ako som spomenul, stabilne plní tie recyklačné ciele pre obalové materiály a pre obalové sklo. A z dát vyplýva, že recyklácia je prioritou, ale nedostatok dát týkajúcich sa nakladania s ostatným sklom možno nedotvára ten obraz taký plnohodnotný. A to je z mojej strany všetko. Ďakujem vám za pozornosť a uvítam vaše otázky. Děkujeme moc. Jakub Popovič. A neutíkejte, protože otázky skutečně jsou. Pardon, já se vás budu snažit nezastínit. První otázka. Limit 75% recyklace se vztahuje na vyrobené nebo vytříděné sklo? Už na to vytriedené. Už na to vytříděné, děkujeme. A další otázka. Jaký je celkový objem obalového skla uvedený na trh? Dále pak jeho porovnání s jinými obalovými komoditami, například PET obaly. Máte tu informaci? Děkuji. Určite som sa k nej dohľadal v rámci vypracovania rešerše, ale neviem si teraz spomenúť na konkrétne číslo, ak sa priznám. Ani toho celkového objemu obalového skla uvedeného na trh? To vám nepoviem asi presné číslo, pardon. Jo. Potom já jsem na jednom vašem slajdu, a teď sválně si to pamatuju já dobře, jste uváděl, že 77% se dostává do recyklace, je to tak? Jo. Tak. Když to najdete, tak jo. Data za rok 2023 z toho recyklováno 77,6%. Jaké je třeba srovnání s dalšími evropskými zeměmi a co by se dalo dělat, aby toto procento, tento poměr byl vyšší? Tak opäť, to som nesledoval vyslovene porovnaní s ostatnými krajinami, ale zároveň by bolo možno zaujímavé sa pozrieť na kapacity, čo sa týka recyklačných centier tu v Česku, že na aké vysoké číslo sa vôbec vieme dostať. Či to môže byť až tých 100% alebo nie. Čiže po získaní možno tejto informácie by som vedel lepšie upresniť
ako sa dostať na vyššie miery recyklácie aj v rámci Českej republiky. Vy mluvíte o té kapacitě recyklace už v těch, řekněme, zařízeních. Není problém nebo není možnost ještě zlepšit nějak sběr? Tak samotný zber si myslím, že v Českej republike funguje v poriadku, nakoľko tu máme dostatok aj vlastne košov pre triedený zber a tak.